Takže ahoj ľudia, dneska si ideme zahrať takú hru. Počkaj. Dáme preč family, ja nemám nič. Počkaj, my sme to tu z Paulína aj pri brokovnici. Počkaj, zoberieme si brokovnicu a ideme za niečo pohľadať. A však viete čo? Nás čaká to auto. Toto počkaj. Strieľame. Pomoc. Ona nás zastrelí. Musíme nájsť tie gumy. Pum. No, musíme tie gumy nájsť. Toto sú nejaké staré gumy, vidíte to? My musíme nájsť tieto 4. A ja musím ísť do toho. Takže počkám, musíme pohľadať tie gumy, aby sme mohli toto auto zachrániť. Ale ja neviem, kde je. Pomoc. Tu je jedna guma. Tuto je druhá guma. No. Raz, dva. Bum. A tuto už sú ďalšie 3 a 4. Takže ideme to opraviť. Na chvíľku to bude opravené. Ale neviem, kam utečeme. Čakaj. Či by sme utekli? Toto? No ona šprintuje. Pomoc. Ja som zakopol. Pomoc! Potrebujeme, aby sme ho nejak zastrelili, alebo... Tak. Utekáme. Wow! Takže dávajte lajky, odbery a budem rád fakt za like a odber, dávaj koment a čau!